Sljedeća stvar, istinita priča sa ulica New Yorka, koju sam lično doživeo. Slušaj, brate. I got the dough, I got the ice, cash still rules. That's right. Yo, I got the dough, I got the ice, I got my swag, I'm ballin' just right. Got a lot of it, I got a lot of it. Viktor Ušiak, známy ako DNVU, je jeden z umelcov, ktorý by rád nechal svoju pečať na rôznych životných a umeleckých koordinátoch. I keď je diplomovaný inžinier, Viktor sa aj naďalej venuje svojej najväčšej láske rapu a tvrdo pracuje na svojom novom albume, o ktorom hovorí, že má byť priekopníkom v jeho kariére. Talent a vytrvalosť mu umožnili aj spoluprácu s MC v New Yorku a samým tým kreovali jeho vlastný životný štýl. Cash still rules on the planet Earth, cause it's built from it, from cash, rocks and dirt. There's nowhere to survive here without dough, but you need to hustle and get the cash flow. I got dough to blow, throw it all around. Do my damn thing, chilling with the big amount. I just take the brick and then go shopping downtown Manhattan and just keep looking for the best clothes, for the best jewels, and then I realize, man, cash still rules. Skús mi povedať, ako si sa dostal k hip-hopu a koľko dlho sa tomu už venuješ? Pa, to sa tak stalo drio takých 8 rokov. Nie, že som prvý raz tedy bol v kontakte s hip-hop muzikou, no ale odtedy som začal to ozbiljnejšie robiť s muzikou, produkciou, snímaním a ostatným. Koľko máš už albumov za sebou? Za sebou svojich vlastných mám už 2 albumy a robil som aj za druhých ľudí, ako čo sa Šakal aj ostatní. Tu mám ešte taký jeden album, jeden mixtape, na ktorom je veľa hostí z Nového Sadu. A plánujem aj teraz urobiť ako svoj ten tretí album, na ktorom by som ešte to, čo mám v sebe, dal do neho a potom budem spokojný s môjim repertoárom. Let's go, yeah. Ktorú svoju skladbu si vlastne najpyšnejší? Pa, to môžem povedať, že je to tá, čo som snímil v New Yorku. Baš preto, lebo to sa tak stalo, že som ja odišiel tam ako študent robiť cez leto. A som tak, keď som bol v byte, som robil muziku a to náhodou môj sused počul a vravel, daj ty to mne, ja to mám niekomu pustiť. Ja som vravel, dobre, som mu nahral na CD 10 kompozícií, on to oniesol a už zajtra deň som dostal takú dobrú vec, že ma volali to do štúdia, nak sa niečo, ja snímim na ňu niečo, nak sa to ako dá ďalej, aby sa robilo, takže to mi je taký jeden veľký zážitok aj z toho bol naozaj Šakal. Yo, the NVU, yo, my life is different here, man, every day is a struggle, every day is work, man, every day is hard, the hustle, I'm trying to stay focused in these hard times, but my heart is full of emotion, so I'm writing these rhymes, straight out of Serbia, long run murderers, you about to know now if you never heard of us. It's B4L and long run, motherfucker. Swag so wavy, divas wanna swerve with us. They know what it is and they all wanna roll with us. B4L and long run keep making them hits. Cavi Aga left the NVU up in this bitch. I can't stop thinking on my money, money's on my mind. I'm gonna get that cash, cause I'm still on the grind for sure. Spolupracuješ aj s inými MC na ich albumoch, demách a podobne? Tak. To je najviac, lebo 90% ja robím s produkciou aj muzikou, 10% to dávam do rapu, to tak za seba, toto ostatné mi je hlavnou, znači produkcia, mix, recording a ostatné. A ktorá taká spolupráca je pre teba najvýznamnejšia? Pa, môžem povedať zase tá z New Yorku, lebo som robil to aj z Caviar Dreams a Egelach. Neviem, koľko to ľudia ich vedia, ale tam sa oni dosť poznatí v New Yorku. Aj to mi tak ostalo ako najväčší úspech, môžem povedať, mojej kariéry. Aj tie instrumentály, čo odišli ďalej, snímali ľudia ako čo sa Styles P, Jada Kiss a ostatní, takže to mi je tak niečo najväčšie, čo mi ostalo. Hold up, fool, just wait for a second. If you come any closer, I might use a deadly weapon. That's my skills, my lyrics, my talent flow. So just stay there, that's the most far you can go. Aký je tvoj štýl?
Pa, moj stil, mogu bi sam tak povedati, že je to klasik rap. Ako čo máme muziky, dáme rock, ten pravi zvuk, ten, ako ne poviem, izvorný rap zvuk pochádza ešte z 90. rokov. A normálno, ako to išlo ďalej, to evoluirala tá muzika a už to viacej nie je toto. Ale ja sa držím, znači, toho, čo vravia ľudia old school, boom bap času. Znači, ten pravi golden era hip-hop. This is something new that you have never heard before. This the NVU and Shaka players with the sickest flow. Motherfuckers are hating, we don't care, let them hate. When we see we shoot on sight, sucker we don't hesitate. Do what you do, but you don't fuck with this. With the illness, with the drillers, motherfucker with the shit. From the bottom to the top and that's how we go. We are rapping B4L, Shaka show them what you know. Informacija pre tvojich fanúškov, kde vlastne môžu oni počuť svoju hudbu? Hudba, ako je teraz, čo všetci robia na internete, je to na Facebooku, na YouTube, môžu počuť, znači ukucajú da NVU s bodkami a nájdu moje, najviac čo som robil produkciu a nájdu aj niektoré moje piesne. Pripravuješ do budúcna nejakú vec, s ktorou ohúriš svojich poslucháčov? To mi je pláne s týmto tretím albumom. Keľko mám teraz slobodného času, chcem to spraviť a to bude tako, čo vravia, myslím, že od toho lepšie nebude môcť. Takže to sa pousilujem, ak spravím, inak bude moje najlepšie piesne na jednej hrbe. A nádam sa, že dobre bude. Želáme ti všetko najlepšie, aj ďakujem. Ďakujem vám. B4L and Logron keep making them hits. Cavi Egger left the NVU up in this bitch. I can't stop thinking on my money, money's on my mind. I'm gonna get that cash, cause I'm still on the grind for sure. Yeah, till the day that I die, till the day that my mama cry, yeah, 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 yeah.